Vážení športoví priatelia, hlavný rozhodca stretnutia, pán Roman Kalát zo Zvolena ukončil prvý polčas stretnutia 4. kola druhej ligy Východ o záchranu medzi FK Poprad a OFK Teplička nad Váhom výsledkom 1:0. Dnes by som chcel pochváliť naše družstvo, hrali sme fantasticky, hrali sme presne to, čo sme potrebovali, hrali sme v krátkej prihrávke, vedeli sme, čo sme chceli, dostali sme sa, čo ma najviac mrzí, že sa málo dostávame do šanci a keď ju aj máme, tak nepremeníme, ale vrajem s ohľadom na to, že fantastické prostredie, vynikajúci futbalový štadión, priateľný, super, škoda. Ale ja som až na výsledok som spokojný z môjho mústva. Ten gól prvý a boli tam ešte nejaké šance, ktoré sme nedotiahli do konca, ale tak, ako hovorí tu na tréner, kolega, boli aktívni. Myslím si, že mali hlavne druhý polčas troška lepší pohyb. Škoda aj v druhom polčase tých šancí, čo mal Vlado Páša tam pri tých rohových kopoch a tá lopta, ktorá prešla cez celú päťku, ktorú len lízol. Myslím si, že dobré stretnutie pre diváka.